Mesiac október je v materskej škole na sídlisku Dušana Jurkoviča v Brezovej pod Bradlom bohatý na podujatia. V útorok 8. októbra v triede Lienok pripravili deň škriatkov ovocníčkov. Deti navštívil strašiak Adam, ktorý hľadal svoju stratenú kamarátku Zuzu. Deti mu ochotne ponúkli svoju pomoc. Cestou ich čakali rozprávkové postavičky a deti plnili na stanovištiach rôzne úlohy. Rodičia zatiaľ v triede tvorili z prinesených jesenných plodov rôzne strašidielka. Keď deti našli strašiačku Zuzu, vrátili sa do škôlky. Za svoju statočnosť dostali od Adama a Zuzi medailu, diplom a pochutili si na lekvárových buchtách, ktoré im upiekli šikovné tety kuchárky. V jesenných aktivitách pokračovali deti spolu s rodičmi a učiteľkami v sobotu 19. októbra, kedy si spoločne užili krásne, slnečno-vetierné počasie pri púšťaní šarkanov nad priehradou. Počasie vyšlo na výbornú a šarkany lietali naozaj vysoko. Deti našli sladký poklad a za odmenu dostali medaile. Po šarkaniáde sa spoločne ešte prešli na priehradu a opiekli si špekáčiky. Pri príležitosti mesiaca úcty k starším si deti z triedy Lienok pripravili krátky kultúrny program, s ktorým pozdravili svojich starkých v útorok 22. októbra a o deň neskôr potešili svojim vystúpením seniorov v dennom centre. Týždeň od 21. do 25. októbra patril malým plavcom z triedy Lienok. 17 predškolákov absolvovalo predplaveckú prípravu v plavárni na Mijave. Vždy sa deti vody neboja a perfektne zvládli všetky úlohy, ktoré im trénerka teta Janka dávala, svedčí to, že v piatok všetky deti obdržali mokrý diplom za odvahu v bazéne a medailu. Aj trieda Včielok sa pridala k jesenným aktivitám, a to tvorivými dielňami v pondelok 28. októbra. Rodičia spolu s deťmi spolupracovali na vytváraní rôznych produktov s jesennou tematikou, pričom rodičia mali možnosť pozorovať schopnosti detí pracovať samostatne. Súčasťou jesenných tvorivých dielní bola ochutnávka pomazánok, ktoré pripravili pani kuchárky.